Teraz to asi sekať, lebo som dal natáčať. Aha. Piči. No tak chcem to vyskúšať druhýkrát, ne? Seká ti to? No, mne sa to keby tráslo. Zemetrasenie. Koľko on ešte vyhrá? On to ešte vyhrá do piči. Dobre. Ty kokot! Ideš. Ó, do piče. Koľko mohol to takto otočiť? To si sám dojebal. To si sám dojebal do piče. Ešte jednu. Ó, do piči. Kurva. Á, ne. Obidva mali šance jak svinia. Čo ti jebe? Ó. Toto bola dobrá výmena. OK. Shut up! Do piče. Fuj, choď, počkaj, nechoď bližšie. Ty kokos, jak vyzerá Mišo. A jak sa mám ja pozrieť, kam? Počkaj, hodím ti loptičku. Kokot. Kokot, hen tu sú oblaky. Čo ti jebe, hen tu som oné mimo reality. Realito. Kde si realito? Koľko, neže spadnem tam dole. Počkaj, loptička spadla iba na strechu. Aha. Ty kokot. Zakývaj rukami obidvomi. Čo ti jebe, chod do piče. Hod na mňa loptu. Hod mi od... Ty kokot, počkaj, idem nižšie trošku. Á, som pod strechou akurát asi. Hoď mi. No. Počkaj, idem bližšie teraz. Čo ti jebe? Koľko, tu som nad tabulou akurát. Počkaj, idem do šatne. Čakať. Do píči. Koľko som vnútri, ne? Som, vidíš ma? Chod dovnútra teraz. Chod dovnútra teraz ty. Koľko je hokej? To píči. Koľko toto som ja? Čo ti jebe? No ja si za tými vecami. Čo ti jebe?
Počkaj, stoj, nehyb sa. Hodím si loptičku iba. Koko, nejde mi. A už mi ide. Aha. A ty môžeš, hej, Sesko. Ale ja? Hej. Čakať. Aha, ten sebe. Kaká, ne? Dobre, idem naspäť. Idem vypnúť to nahrávanie. No. Čakaj.